Aj s Europro licenciou, pekných pár mesiacov ju držiaci Norbert Cibor, jeho asistentom Kornél Šalát a trénerom brankárov Jan Novota. A tá lavička je aj širšia, takže mená ako Zoran Ivanič napríklad nie je v zostave. Tu je aktuálne najmladší tréner Nike ligy. Po pár týždňoch berie ten honor, o ktorý ale ani navonok nestal, keď som sa aj pred zápasom rozprával. Norbert. Ľavačka Jakuba Palána. 7 hráčov má aktuálne Komárno v 16. Palán to krúti smerom od brány. Lopta zapadla, myslím, že od hrude Brandisa. Katič pozorný. A možno aj úmysel od trenčianskeho beka tak toto sklepnúť svojmu gólmanovi. Bajemi istil to hneď spoločne s Krčíkom. Ešte raz zaujímavá Palánová lopta s rotáciou od brány. No a ešte dokonca to bolo pred Brandisom tečované, nešlo to od jeho hrude. Tá lopta spadla na padajúceho Špiriaka, ktorý tam bol v pečiare, mu zbieha Krčík, ide ale kolmejšie, Bajemi si už narazí s Krčíkom. Jeho center na bližšiu žrť a predsa len sa tam Gambajar presadil, unikol Pavekovi. Šikovná rotácia od krídelníka KFC, ktorý prakticky z postu ľavého krídla prišiel dovnútra 16-ky a unikol Pavekovi z toho krajného postu. Ale mal to v záklone, takže ťažko pre ňoho aj mierená pozícia. Kolmica na Davida, ktorú teraz vymyslel veľmi zaujímavo Hajovský a je z toho prvá nebezpečná. Hajovský hlava hore, za obranu cez Špiriaka, Cody David na bližšiu žrť, ale tam si to Filip Dlubáč kryl. Mikulaja. Ten spadol, ale takisto si nevypýtal nedovolený zákrok. Hajovský bude zakončovať, ale iba do priestoru brány, kde je pripravený Filip Dlubáč. Maturina. Teraz v 16-ke veľa priestoru a hlavne zakončujúci Kiš. Jeho pokus ale zblokol Suárez pri tých svojich situáciách. No, tam to bolo potvrdené, to postavenie mimo hry. Tú aktivitu v rámci vernostného programu užil a aké je to trénovať a byť súčasťou tímu Kiša. Ten aj na kolenách zvládol ten súboj. Žák. Mekučký center, Gambajar schovaný za Pavekom. Spätná lopta. Bajemi už asi ani neveril, že sa dostane do koncovky. Predsa len zakončoval cez Slávy. Žiadne veľké aj pre Kristiana Bajemiho, že tá lopta prešla až k nemu. Mekučký center Žáka, vyhraný hlavičkový súboj Gambajara do päťky. Tam by mal byť gólman, no a Sláviček tam nešiel až tak dravo, až tak rýchlo, ako by si želal. Aj preto Bajemi mohol ísť do koncovky. Ešte raz v päťke. A priestor a otvorenú ľavú krajnú vertikálu obrany. Pom to zakrúti Dlubáč. Musí za to loptou, aj to stihol. Nebol tam nikto v bielom drese, kto by narúšal nejakú jeho pohodu vo vzduchu. Žák, Kolmica za obranu, Bajemi. Hajovský musí dostupovať. Stále Bajemi. Presná lopta na Boďu. Toto už je jasne parketa na strelu, ale mierí iba priamo na Matúša Slávička. Z Bajemiho, z ľavej strany mu tam šprintuje Gambajar. Už si ho všíma Pavek. Stále Bajemi, kombinácia s Boďom, opäť sa vysunul z postu Hroťaka trošku hĺbšie a vybavil zaujímavú štandardku, faul Papeho Diufa zozadu. Išli meter pred múr, možno aj cez nich to môže skôr páliť právák Kiš. Posiela to ponad múr a veľmi presne, 60. minúta. Filip Kiš odkabátil všetkých, Komárno vyhráva v Trenčíne 1-0. Druhý gól po návrate na slovenské trávniky, ktorý ale asi bude bolieť. Filipa Kiša potrebujú teraz spoluhráči dať dokopy, no je tam hneď signalizácia toho, že asi bude musieť striedať, takže by zle dostúpil po zahraní tohto trestňaku, ktorý trafil nechytateľne ponad múr. Vzdialenejšej žrdi očakával to jednoznačne cez múr viac k tej ľavej žrdi. Pretože Komárňanci stáli takticky. To ešte stihol Suárez pri postranej čiare. Ponúka sa mu aj Mikulaj, berie to na seba. Dlubáč boxuje. Tá lopta letela skôr pri ňom ale vysoký Diouf. Lenže toho veľmi takticky telom obohral Žák. Bajemi. Zasekol si to, prehadzuje na pravačku. Jeho strela! Sláviček musel byť pozneného Jakuba Palána. Ešte raz, ako si to prehodil z ľavačky na pravačku a pohotovo zakončil. Žiaľ pre Komárno, uvidíme, aké vážne bude to zranenie Filipa Kiša, ale sebou a vyberie si ho opäť. Pavek už bude centrovať, lopta predĺžená na bližšej žrdi a trošku nešťastný teč pre Krčíka, ale
napokon aj so šťastným koncom, pretože ťahovať Krčíkov center. Nezbiera ani Skovajsa, takisto ani Baždarič, navyše o seba zakopli. Gambajar má dobrú strelu aj z diaľky, zakrútil to vedľa ľavej žrde. Koniec 78. minúty a Gambold Gambajar bol blízko gólovej poistky pre KFC. Pripravená situácia, pustil si loptu od nohy, krútil to a môže ísť kolmejšie. Unikol Rudzanovi, prudký center, gólová hlavička! Tak to vyšlo! Pepe sa po tých peripetiach so zranením, keď sa prediera do zostavy, dočkal. Z hľadiska postavenia hráčov všetko v poriadku. Mikulaj s asistenciou a Duisberg s prvým gólom v sezóne. Uniká z pravej strany jeho prihrávka, Duisberg to sklepol, tam je David, na ľavačku, zvoní brvno, ešte ale pozor, tam je Pom. Trafia hruď Šímka. Akcia z pravej strany, kde je nebezpečný Mustafič. Gambajar môže ísť za víťazstvom. Popod! Slavička to prešlo! V nadstavenom čase Komárno predsa len udiera. Gambold Gambajar a 2-1 pre KFC. Jedna šmíkačka za druhou, celá striedačka je tam, aj hráči, ktorí nehrali, no snáď si nezranili ďalšieho hráča, ale nenápadná akcia, Mustafič ideálne to prihral do šírky, aj keď si Sláviček siahol na tú loptu. Od jeho pravej rukavice to ide popod jeho telo. Mustafič famóznym oživením hry od svojho príchodu na trávnik. A Gambajar, uvidíme, či už 100% s víťazným gólom. Jeho tretí gól v sezóne skóroval na východe pri remíze v Prešove 1-1 pri výhre v Koši. Toto už bude záverečný odkop a veľká radosť Komárna. Doslova ten výdych bol až počuť z ruchových mikrofónov. Máme to pod Norbertom Ciborom. Premiéra v úlohe hlavného trénera a hneď víťazná. Komárno víťazí v Trenčíne 2-1. Získava mimoriadne dôležité 3 body do boja o záchranu a v tabuľke preskakuje posledný Tatran Prešov o 2 body. Navyše bodovo sa dorovnáva Skalici, ale pripomíname, tam má ešte k dispozícii tú útorkovú dohrávku s Košicami. Dnes sa nám to rozbiehalo pomalšie, ale v závere to bolo o veľkých emóciách, o veľkom chcení na oboch stranách. Napokon úspešnejšia tá komárňanská. Komárno si odváža domov 3 body pod vedením dočasného, pripomíname, trénera do konca sezóny Norberta Cibora. Tak je to zatiaľ dohodnuté a myslím, že z toho bude bod po vyrovnaní stredajúceho Pepajna Duisberga v 90. minúte, ale v nadstavenom čase ešte bola sila v hráčoch Komárna a napokon to strhli na svoju stranu. My sa samozrejme pozrieme na tie